Já jsem slíbil, že do 3 minut vás stihnu. Tak pozor! Počkejte se před sebe, prosím. Beží čas. Má se pozorat před sebe. A to se teraz budem rozprávat sám so sebou. Keď sa kreslí karikatúra, vždy sa robí na A4, alebo môže sa robiť aj úplne maličká? Ja som dělal i A0 třeba, že? To záleží na objednávce. A aká najväčšia karikatúra naopak sa urobiť dá? Ja sám som dělal najväčšiu karikatúru ve veľkosti jednoho aru, ale to som vychodil volka polívky nohama. To som si namáčil nohy do barvy. To nie je zapísané v Guinnessovej knihe rekordu? To je v Českej knize rekordu. Aha. Ja mám tiež ináč otázku, lebo ja som si všimol, aj u nás v Bratislave sú tí karikaturisti všetci a sedia tam, kade-tade. A sa dodívate. Oni majú tí karikaturisti obrázky, ktoré už akože namalovali. Ja videl som Breda Pitta a Meryl Streep. Som nevedel, že oni boli v Bratislave. Nie je to úplne zlé. Wow. Na to, že to je v rýchlosti. Ďakujem pekne. Ľubo! Ja chcem len povedať, že ja som pánovi Ľubomirovi ušetril niekoľko sekúnd, keďže nemám vlasy. Poďte sa, to je... Čo je pri karikatúre dôležité? Aby si ho neotravoval. Aby sa podobala na toho svojho trošku. Pozor, ideš do hry. Ja viem, prepáč, Lado. A to som úplne ja. Teda. Ukáž, ukáž. Daj sa tak z profilu. Ale nie. Ďakujem. Šikom. Á, tak to je. My sme inak boli spolužiaci na osobitnej škole. Na Michala vám vychádza Abraham Lincoln toto, nie? Podľa mňa trošku, že? Abraham. Áno. Je. Prosím vás, keď ste Marianovi Čekovskému ukrojili nejaké kila, nejaké roky, urobte to aj mne. A Ľubomír povie, nie, ja tie, čo som jemu ukrojil, ja vám pridám, nebojte sa. Michal, hotovo, nový zápis. Ty vole, ale to je 10 sila. 10 sekúnd máte k dobru, zatiaľ nakreslím ja vás. To je naozaj dobre. Wow. Ale dostal to na úvod. Basista. Ty, ale má to v oku. Áno, nos ti urobil. Tu si taký nahnevaný. Joj, lebo nie som, no. Som začiatočník. Ktorá? Jedna k jednej. Tu je vidieť profesionalizmus a profesionálovi odovzdávame toto. Nezahodne to, prosím vás. Raz budete na to pozerať s údivom. Tak ako ja na toto. Ľubomír Vaniek je karikaturista. Ďakujeme veľmi pekne. Mám taký pocit, že máte nový zápis do vašej českej knihy rekordov, že v inkognite ste to zvládol za 2 minúty 50 sekúnd.